Som povedal žene, že by mi kúpila červené, modré a zelené pero, aby som mal začiatok školského roka. Ona mi kúpila 3 sady, červené, modré, zelené a čierne. No takého boha mi sú teraz 3 červené. Takého boha! A ty ja, dajte mi prosím jednou modré, ale normálne. Modré pero, to sa nepomôže. Neviem, druhé. Dobre. No, takže ja tu zapíšem. Referáty mám, dobre. Takže necháme si na stole iba pero, ceruzku a keď ste nie gramotný, tak aj gumu. Dobre? No. Áno. Idem sa pozrieť na vaše merania, čo tu za referáty ste zrobili. A vy píšte. Super. Vy čím zapájate vberací prístroj? Drotom! Ty drot! Však stať vodičom, nie? Dobre. Bez mena? Či je tvoje meranie? Zasa ste kopírovali? Tak to ide, jak taký Brum Teles to písal. Asi dobre. Ste dopísali? Matviak, pozbierajte písomky. A Herbert, vy poďte tu. Lebo ten váš referát to chce. To je sila. To sa snad sníva. Prečo tu máte referát na 5 hodnot? Preto, aby som vám mohol rozprávať. Opravte si to. Pán profesor, ale my všetci máme 5 hodnot v referáte. To je ako možné? Ste nám kázal. Ja som vám kázal? Áno. Tak sa potom ospravedlňujem. To by si volávať! Dobre, mám ho tu. Takže dneska je projektor. Takže dnes budeme merať podpor rezistorov. Téma vyzerá nasledovne. Porozpravy. Poďte nám napísať, že môžu základné to budú. Porozpravy, viete čo? Vy by ste mali mať obor zákon v krvi. Ale viete, kde ho máte? Vy kde ho máte? Poďte si tam! Všetci sa títe merať! Pán profesor, už mám zapojené. Vy máte zapojené? Ale idem sa pozrieť. Si myslíte, že máte zapojené, hej? Žutma! Čo mňa počkali vás? Tak keby hlúposť vytla, na toto laboratórium, to je kandidát, to 5 to môžeme predávať. Viete čo? Opravte si to. Ešte je to tie nové svetla, čo tu sú v laboratóriu, za to je viac tieňu jak svetla. Chcel by som vidieť toho inžiniera, čo to navrhoval. Však to škôlka by mal viac rozumieť. Do hlavy to som môžu zapáliť. Pán profesor, na budúce meráme takisto ako teraz. Každý týždeň meráme a písomka.
Vy máte málo času? Málo času máte? Ja za mojich dob, keď som chodil na túto školu, tu, za tými oknami, po ceste tanky chodili a tak sa ručička kývala. Tak! Na kilo moca? Nie. Na kilo bola chodíte na to temeranie. Vlastne, alebo čo? Levak, vy kde idete? Už máte pomerané, zapísané pri stroje? Boha, pri vás staním sa ešte kreslia. Však ja normálne sa začnem modliť, že by ste sa začali učiť. To sa nie je normálne. No, dobre, končíme hodinu, odložte pri stroje, dajte ma jedno do... Ja vás tak pomôžem, fakt. Tak, sa mi sa sníva. No poďme! To chcete vidieť cez prestávku tu? Tak mne to nerobí problém. Počúvam. Pán inžinier 3 na 3B úspešne ukončila hodinu na technickým meraním. Úspešne. Úspešne. Ešte raz mi to povedzte úspešne. A už nebudete úspešne. Dobre, môžete ísť.